Milí diváci, vítajte pri sledovaní krátkych správ v slovenskom jazyku. Dnes sa konala konferencia s názvom Duálne vzdelávanie vedomosti pre budúcnosť, na adresu ktorej prezident Srbska Aleksandar Vučić povedal, že duálne vzdelávanie je veľmi dôležité, lebo je to model spojenia teórie s praxou, pri ktorom záleží na našich vedomostiach, na tom, čo máme v rukách aj v hlavách. Podľa jeho slov, len tie krajiny, kde sa využíva duálne vzdelávanie, majú istú budúcnosť. V tomto školskom roku v Srbsku je do duálneho vzdelávania zapojených 6100 žiakov zo 72 škôl, a to v 35 vzdelávacích odboroch. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove v spolupráci so Srímskou Mitrovicou chytili 50-ročného IR z dôvodu podozrenia, že sa dopustil trestného činu nezákonného obchodovania s tovarom podliehajúcim spotrebnej dani. Policajti v spolupráci s daňovou políciou v jednom sklade na území Starej Pazovy, ktorý používal zatknutý muž, našli 8511 litrov alkoholických nápojov s nalepenými kolkami, ktoré sú pravdepodobne falšované. Ďalej tu našli 47 kg kávy a väčšie množstvo cukroviniek a iných potravín. Celková hodnota nájdeného tovaru je okolo 5,5 milióna dinárov. V kancelárii našli policajti 1000 eur a okolo 207 000 dinárov a vyšetruje sa, či išlo o peniaze získané z predaja tohto tovaru. Našlo sa tu aj viacero kolkov a etikiet na fľaše. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený na základný súd v Starej Pazove. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade v piatok v podvečerných hodinách sa konala 11. pracovná schôdza Národnostnej rady Slovákov. Posledné tohtoročné pracovné zhromaždenie našej rady malo na rokovacom programe 6 bodov. Prítomnosť 19 členov umožnilo, aby bolo uznášania schopné. To je asi v tomto roku posledné stretnutie členov Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Je to 11. porade. Musím povedať, že tohoto roku sme sa veľakrát stretávali, veľa vecí riešili, veľa problémov, snažili sa vylepšiť a verím, že budeme úspešní aj v roku 2020, ako aj v tomto. No čo nám bolo veľmi dôležité, zvoliť si revizorskú agentúru. Je to náš záväzok, nie len náš, ale všetkých národnostných rád. Na to nám sugeruje Kancelária pre ľudské a menšinové práva. Takže na základe najlepšej ponuky sme si zvolili revizorskú agenciu, čiže nezávislého revizora, ktorý spraví revíziu našich finančných účtov. Tiež bolo dôležité schváliť plán a program Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov a finančný plán z dôvodu, aby sme to čím skôr odoslali na pokrajinskú vládu a aby Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov získaval finančné prostriedky na rok 2020 čím skôr, aby mohol fungovať. Tiež sme mali návrh výmeny finančného plánu, lebo prišlo do nejakých výmen, ktoré sme si plánovali ešte vo februári, keď sme schvaľovali finančný plán, ale zohľadom na to, že sa niektoré lokálne samosprávy na rebalanse rozpočtu svojho rozhodli započítať tam aj finančné prostriedky, ktoré usmernia na Národnostnú radu, takže musíme uznať, že to menilo celkovú finančnú situáciu. Tiež sme tam započítali aj finančnú pomoc pre Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, ktorý ako naša inštitúcia, či sme my spoluzakladatelia, má pravda problém s financiami pre platenie nájomného, ktoré je veľmi veľké, lebo tieto priestory reštitúciou sa dostali k majiteľovi, ktorý pravda podmienuje s určitou si sumou pre nájomné. Veríme, že tieto priestory vyriešime tým, že v roku 2020 hádam začneme stavať stredisko Slovákov, o ktorom sme počas tohoto celého roku rozprávali so slovenskou vládou a všetky inštitúcie od významu, ktoré sa nachádzajú tu v Novom Sade, budú na jednom mieste. 6 stanovísk rada schválila jednohlasne a zaznela aj krátka informácia o zrušení súbehu na voľbu riaditeľa Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov z dôvodu, že súbeh bol zverejnený iba v našom týždenníku Hlas ľudu a nie aj na celoštátnej úrovni. Súbeh dodatočne zopakujú. Mám teraz príležitosť zagratulovať všetkým divákom k Vianociam a k Novému roku. Chcem k Vianociam prijať veľa zdravia, lebo je vzácne, veľa šťastia, lebo je krásne, veľa lásky, lebo je tej vždy málo. A prijať všetko krásne,
čo ešte zostalo. Tak vážení diváci a všetci ľudia dobrej vôle, blahoželám k Vianociam, prajem krásne prežitie týchto najkrajších kresťanských sviatkov a všetko dobré v novom roku. Včera slávnostnou liturgiou v chráme svätého otca Nikolaja vo Vojke zaznamenali ukončenie niekoľkoročných prác na obnove kostola. Vykonané boli práce na odvedenie vlahy zo stien, vymieniali sa okná, dvere aj strecha, zabudovalo sa aj podlahové kúrenie, upravilo sa okolie okolo kostola a vymenilo sa oplotenie. Liturgiu odslúžil sriemsky vladyka Vasilie spolu s farármi zo sriemskej eparchie. Viacerí prítomní boli vyznamenaní za mimoriadny prínos. Na podujatí sa zúčastnil aj starosta obce Stará Pazova, George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že kostoly v našich obciach majú význam aj z hľadiska viery, aj z hľadiska architektúry a že všetky kostoly u nás boli za posledné roky obnovené. Podľa výchovno-vzdelávacieho kalendára, ktorý pripravuje pokrajinský sekretariát vzdelávania, zimné prázdniny vo Vojvodine začínajú pre žiakov základných a stredných škôl zajtra 24. decembra a potrvajú až do 14. januára 2020. Včera večer v rámci výročného koncertu sa v divadelnej sále v Starej Pazove rozozvučali hudobné nástroje a diváci si mohli vychutnať spev a aj tanec členov kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič. Pred početné publikum sa postavili členovia od najmladších po najstarších, aby ukázali krásu folklóru a svoje tradície. V rámci koncertu boli niektorí členovia aj odmenení za svoju prácu v súbore. Zajtra je štedrý deň, máme Vianoce. V evanjelickom kostole sa budú konať služby Božie podľa tohto harmonogramu. V utorok 24. sú služby Božie o 18. hodine, vystúpia tu aj deti s recitáciou a spevom. Celé dianie bude nahrávať aj RTV Stará Pazova a kompletný záznam sa odvysiela na štedrý deň vo večerných hodinách na Pazovskej televízii. V stredu 25. decembra na prvý sviatok vianočný budú služby Božie o 10. hodine a vo štvrtok 26. druhý sviatok vianočný na Štefana budú služby Božie rovnako o 10. hodine. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka organizuje spolu s folklórnym súborom Klasy vianočný koncert, ktorý sa bude konať v divadelnej sále v Starej Pazove vo štvrtok 26. decembra a začína o 19:30 večer, vstup je voľný. V sobotu volejbalisti jednoty na svojom teréne prehrali nad Partizánom 0-3. Aj keď mali niekoľko pekných šancí, nevyužili ich naplno a museli sa zmieriť s prehrou. Nachádzajú sa teraz na poslednom mieste v tabuľke. Druhýkrát za posledných 10 dní Dunaj Staré Bánovce zdolal OKK Belehrad a zvíťazil, tentoraz v rámci 12. kola basketbalovej ligy Srbska. Aj keď Belehradania chvíľu počas zápasu viedli, Dunaj sa nedal a zabojoval a výsledok bol nakoniec v prospech Dunaja 92-88. Basketbalisti Dunaja v stredu opäť hrajú a to na svojom teréne v rámci polofinále 2. stupňa pohára a zahrajú si proti Slobode z Užíc. V nedeľu budú hrať opäť doma s Novým Pazarom. V útorok podobne ako dnes upršaný deň, daždivo by malo byť celé dopoludnie a na obed, popoludní už len oblačno. Denné teploty v rozpetí od 6 do 8 stupňov, silnejší vietor pocítime zo severozápadu. Meninový kalendár hovorí, že dnes oslavuje meniny Nadežda a Vlasta, zajtra je štedrý deň a meniny budú mať Adam a Eva. Na dnes to už bolo všetko, ďakujeme, že ste nás sledovali, dovidenia.